Množstvo osobných automobilov a nedostatok parkovacích miest. Parkovanie v meste a na sídliskách trápi mnoho obyvateľov. Výbor mestskej časti Ľadoveň Jahodníky Tomčany sa rozhodol tento problém riešiť. Pri 8-ročnom gymnáziu Jozefa Letricha na Petrikovičovej ulici je v pláne realizácia 9 parkovacích miest. Náš príspevok sme natáčali v doobedných hodinách. Parkovacie plochy tu boli značne zaplnené, a to aj napriek tomu, že niektorí obyvatelia boli v práci. To ešte sme v období, keď nefunguje škola. Keby bola normálne otvorená škola, keby normálne fungovali školy, tak táto ulica je úplne zaplnená, pretože tu pribude ďalších 10 až 20 aut učiteľov. Čiže ľudia, ktorí tu bývajú, v podstate nemajú kde zaparkovať, keď sa vracajú z roboty. Najväčšie komplikácie teda vznikajú v ranných hodinách, v čase, keď rodičia privážajú žiakov a študentov do školy. Z tohto dôvodu je snaha aspoň z časti túto kritickú situáciu s parkovaním vyriešiť. Ja to tu poznám, pretože tu blízko bývam, tak som si to všímal, aj ľudia mi hovoria. A vymyslel som také, že toto parkovisko by sa dalo možno trošičku sem potiahnuť sem ďalej a aspoň pár miest nových spraviť. No tak som poprosil útvar hlavného architekta, aby spravili nejakú štúdiu, aby niečo zakreslili. Pri plote gymnázia a ploche pri paneláku vzniknú nové parkovacie miesta. Samozrejme strom chceme zachovať a tam sa môže zmestiť 6 parkovacích miest nových a na tejto strane by sa to potiahlo túto kúsok ďalej a tu by vznikli ďalšie 3 miesta. Je tu betónová plocha, normálne vyasfaltovaná. Takže tá by sa len potiahla ďalej, spravila by sa vyasfaltovaná plocha kúsok ďalej. Finančné prostriedky na realizáciu poputujú z rozpočtu výboru mestskej časti. Pripravili nám v podstate dve varianty. Na jednu stranu iba to by vychádzalo do nejakých 20 000 a plus ďalšie tie 3 miesta to by vyšlo do 25, no tak samozrejme, že sa to oplatí už rovno spraviť aj tie ďalšie 3. Takže malo by to ísť do nejakých 25 000. Trošku tú cenu navýši to, že ten povrch je tu dosť nerovný. Tuto stojíme práve na vyvýšenom mieste. Tu ako vidíte je jama, tam je väčšine kaluž. Takže keď sa to už bude robiť, tak sa to vyspáduje smerom sem dole, lebo vždycky keď prší, tak sú tu kaluže, tak aby tá voda potom otekala smerom sem dole. Čiže sa to bude musieť trošičku celé spraviť, vyspadovať. Kúsok tohto chodníka sa bude musieť rozobrať a tu bude vlastne záver toho parkoviska. Ako uviedol Marek Belák, na parkovacích miestach či vylepšeniach sa snažia pracovať proporčne v celej mestskej časti. Dodal, že parkovacie plochy sa predtým realizovali na Textorisovej ulici pri konečnej zástavke na Ľadovni.